Ahojte, v dnešnej časti si ukážeme výmenu EGR-ka a podtlakových hadíc, keďže si myslím, že sa jedná o ďalšiu takú základnú výmenu, alebo teda by som povedal preventívny servis, keďže dobre vieme, že tie podtlakové hadice, ktoré sú sériovo nejaké látkové, alebo teda gumené potiahnuté látkou, sú dosť nachylné k tomu, aby sa prederavili, niekde sa pretrhli a tak podobne. Aj skrz to, že to auto má 30 rokov, aj skrz nejaké mechanické poškodenie, alebo kvôli tomu, že vám to behne nejaké zviera, nejaká myš, mačka, ktorá vám to pokúše. Čiže podtlakové hadice a zároveň si vymeníme aj EGR-ko. Každý dobre vie, že to EGR-ko je síce ekologicky správne, ale dosť to poškodzuje motor, nazvime to poškodzuje motor, keďže vracia výfukové plyny naspäť do sania a tým pádom to sanie zanáša a auto tak stráca výkon a nefunguje tak, ako má a potom môže dojsť nejakým vážnejším poruchám. Všetky tieto veci máme pripravené už na našej výstavnej 36. Ešte okrem iného si tam pridáme aj taký nejaký vizuálny, alebo aj teda nazvime to performance doplnok. Hovorím o rozpere. Rozpera má za úlohu to, že vlastne vystužuje celú karosériu v prednej časti. Máme aj zadnú rozperu, ktorú si môžeme nainštalovať niekedy, ale vystužuje karosériu v prednej časti medzi tlmičami, čiže nedochádza k nejakému pnutiu karosérie a môže aj trošku zlepšovať jazdné vlastnosti. Tu už máme pripravené veci, budeme nahradzať to sériové kolienko, ktoré tam je gumené za naše silikonové hadice, teda všetky naše silikonové hadice z našej ponuky sú vystúžené 5 vrstvami látky. Takže sú o dosť silnejšie, sú flexibilnejšie, vydržia vysoké teploty, nízke teploty, naozaj je to ideálna náhrada za akúkoľvek hadicu, ktorú máte vo svojom aute. Samozrejme, nebavíme sa o brzdových hadiciach a tak podobne. Čiže naozaj veľmi dobrá performance vychytávka, či už na silné auta, môžeme sa baviť kľudne o 1000 koňoch, alebo aj na nejaké sériové auta. Ak vám praskne nejaká hadica, je to dobre si to vymeniť. Aj skrz to, že niektoré hadice, napríklad Fondy, viem, že majú niektoré hadice zle umiestnené, pretrháva sa to a potom zákazníci chodia k nám si kupovať takéto náhrady, ktoré vydržia oveľa viac. Máme tu podtlakovú hadicu, rovnaký príbeh zo silikónu, akurát tieto hadice nie sú vystúžené, pretože v tomto malom priemere to nie je potrebné a je tam podtlak, nie je tam tlak, čiže nemá sa v podstate ako tá hadica vplyvom nejakého tlaku poškodiť. A máme rôzne farby, takisto ako pri silikónových, týchto väčších, tak aj pri týchto podtlakových máme rôzne farby, modrá, žltá, červená, zelená a tak ďalej. A tu máme samotnú náhradu EGR-ka. Na našej stránke máte dve možnosti, buď si objednáte len čisto samotnú zaslepku EGR-ka, tým pádom celý ten mechanický systém EGR ostáva, len ho vlastne zaslebíte, alebo potom sa vymení celá tá EGR jednotka, ktorá púšťa plyny naspäť do sania a tým pádom sa to aj zaslepí a aj sa celá tá jednotka odstráni, čiže odstráni sa celý ten zdroj toho špinenia, toho sania. Samozrejme, potom je potrebné aj softvérovo upraviť aj jednotku, aby auto chápalo, teda, že tam to EGR-ko nie je, aby nám palubovko nesvietilo ako vianočný stromček, ale to si nebudeme ukazovať, to už je v rukách nejakých programátorov, ktorí sa tomu venujú. Čiže máme tu veci, môžeme sa vrhnúť na to. Začneme s tým najväčším, a to je samozrejme kryt motora. Odmerku si vrátime naspäť a môžeme pozrieť, či tam máme olej. Olej tam máme, takže všetko je v najlepšom poriadku. Ideme si v podstate vymieňať túto jednotku, to je tá spomínaná EGR jednotka, ktorá má na sebe naviazané podtlaky a tie si budeme meniť tiež. Takže začal by som odpojením tejto silikónovej hadice. Môžeme si ukázať potom rozdiel s tou hadicou, ktorú tu máme. Tuto ďalej potom pokračuje plastové vedenie interkulera. Určite v nejakej inej časti si ukážeme aj výmenu celkového interkulera a potom si to možno môžeme aj nejako zmerať, že či nám to prinieslo nejakých pár koníkov naviac. A určite si potom ukážeme aj výmenu sania. Ukážem vám nejaké spôsoby, ako sa to dá riešiť, či už výmenou len filtračnej vložky alebo nahradením celého toho vedenia. Tak máme to dole a môžeme aj vidieť v hadici, že dochádzalo tu k nejakým únikom oleja, čiže mohli by sme sa pozrieť aj na tú turbo, ale to turbo vydrží. Na gombálkam to bude dobré. Je to dobré a môžeme sa pozrieť na ten rozdiel. Táto je gumená a má len jednu vrstvu výpletu. Na našich vidno, že je silikónová a má niekoľko vrstiev toho výpletu, takže sa vám naozaj nestane, že by sa nejako pretrhla. A aj vidno, že táto už niečo zažila, je oveľa jemnejšia a táto je o dosť pevnejšia. Takže tu je ten nešťastník, ktorého
ktorého sa potrebujeme zbaviť. A začali sme s tým, že sme si dali dole potlakovú hadicu, ktorú sme tu mali napojenú, ktorá to vlastne celé ovláda. A v prvom rade potrebujeme odstrániť vedenie výfukových plynov, ktoré je tu zo spodu, aby sme sa vedeli dostať ku tým trom hlavným skrutkám, ktoré to celé držia. Kľúč a EGR. A ešte si musíme uvoľniť jednu malú potlakovú hadičku, ktorú v podstate už vôbec nebudeme potrebovať. Len musíme vytiahnuť a môžeme ju vytiahnuť z jednej alebo z druhej strany. A vidieť, že už mala niečo za sebou. V podstate auto nám občas liezlo do núdzového režimu a mohlo to byť spôsobené aj týmto, že tieto hadičky už sú na pokraji smrti. Takže keď už máme tesne osadené, môžeme si to tu obchať. Treba to správne nasmerovať, tak aby sa tesne nestlačilo. A môžeme to pomaly podoťahovať. Čiže je to 51 mm hadica, tu máme výstup 51 mm, keďže máme 66 kW verziu. Takisto je aj vlastne náhrada EGR-ka. Jednoducho si to vieme vymerať takto, že si to osadíme a trošku na to nesedí, budeme musieť odrezať sanie. Budeme musieť túto asi s flexou takto celé prerezať a potom nejako napojiť. Čo si myslíte o tom? Nie, samozrejme srandujem. Pekne si to len nameriam a buď nejakými kvalitnými nožnicami alebo silným rezákom si to pekne odrežeme, osadíme. Hadicu máme odrezanú, krásny rez, fakt, že s rezákom to ide veľmi jednoducho, len treba mať ostrý rezák a treba dávať pozor, treba mať okuliare a bezpečnosť samozrejme predovšetkým. Ako my. Ako my samozrejme. Len som to odrezal asi krátke, ale nie, samozrejme žartujem, je to odrezané tak, ako má byť. Ako som spomínal, hadice máme modré, čierne a červené, takže si to viete pekne zladiť k autu, ako potrebujete. My sme tu zvolili čiernu, keďže náhrada je čierna. Dali sme aj túto silikónovú hadicu čiernu, aj zvyšok je tu čierny. Každopádne podtlakové hadice dáme modré, aby nám to ladilo s našou Oceán výbavou. Potrebujeme tu dať spony. Samozrejme, treba ich orientovať tak, aby to ničomu nezavadzalo. Druhá spona je tu. Tu si ho sadíme takto. A môžeme to nasadiť. Začnem na tejto strane, keďže táto časť sa vie pohybovať. Táto strana je statická, tak si ju tu nasunieme. A keď to tu máme, nám to stačí už len trošku uvoľniť, posunúť tú sponu na svoje miesto. Vždycky treba vyberať správne spony. Je na to jednoduchý hack. Každá naša silikónová spona, teda silikónová hadica, má hrúbku steny 5 mm, 5 mm na jednej strane, na druhej strane tu máte 10 mm, takže v prípade, že táto silikónová hadica je 51 mm, budeme potrebovať sponu, ktorá stiahuje veľkosť aspoň tých 61 mm, takže stále o 10 mm treba vyberať väčšie spony. Po dotiahnutí a inštalácii všetkého už môžeme naštartovať. Oliver, keď ťa môže poprosiť, skús to štartnúť. A je dobré si prejsť každý jeden spoj, či nám tu niečo nefučí, či niekde neuniká nejaký vzduch alebo niečo, či nám tu náhodou niečo nespadlo, čiže treba si to prejsť. A keď je to všetko v pohode, tak pôjdeme na podtlakové hadice. Prišiel čas na výmenu, budeme si vymeniať podtlakové hadičky, ako sme sa o tom bavili. Budeme používať trojky a štvorky, keďže Volkswagen používa dva rozmery. A v podstate výmena je jednoduchá, človek sa odpojí sériovú hadičku, primeria si ju k novej hadičke, odstrihne na požadovanú lúčku a potom ju opäť osadí na svoje miesto. Čiže ideme za radom, nebudeme špekulovať a potom sa na to pozrieme, ako to vlastne vyzerá. Gro týchto podtlakových hadičiek je tuto na vrchole, kde sú nejaké solenoidy, nejaké filtre a podobne. Tu je potom vakuová pumpa, teda podtlaková banka a tu budeme meniť podtlak tiež. Netreba sa nechať zmiasť, tu jedna hadička vyzerá veľmi podobne, ale nie je to podtlak, je to vlastne vratka nafty. Čiže toto by som nemenil, neodporúčame to určite meniť za silikónové hadice, keďže tie silikónové hadice síce niečo vydržia, nejaké opary a podobne z paliva z nafty a tak ďalej, ale dlhodobo nie je dobre, keď sa z nich preteká nejaká hľavina, nejaká agresívna kvapalina, takže toto meniť nebudeme, naozaj len tie podtlaky, takže poďme na to. Takže podtlakové hadice máme hotové. Vymenili sme všetky, ktoré sa nachádzajú v podstate tuto v motorovom priestore.
Niektoré bol dosť problém dostať, hlavne tú vzadu, ktorá ide tam dozadu do turba, ale nejako sme to vyriešili. Takže vyzerá to dobre, spĺňa to účel, takže podľa mňa je to dobré riešenie na akékoľvek auto. Ak máte problém s potlakmi, tak výmena je veľmi jednoduchá, je to lacný produkt a môžete nielen si zabezpečiť kvalitnejšie tie potlaky, ale aj trošku obzvláštniť ten motorový priestor, keď máte problém s týmito vecami. A možno ma počujete lepšie, a to je skrz to, že sme investovali do mikrofónov, keďže vám chceme prinašať kvalitu. Takže máme tu momentálne mikrofóny, aj skrz to, že tu je samozrejme hluk, keďže sú dielne okolo nás. Každopádne, potlaky máme hotové, môžeme sa vrhnúť na inštaláciu filtra. Ukážem vám dva možné spôsoby výmien filtra, a to je buď inštalácia vložky, keď nechcete prerábať celé sanie a chcete to mať v podstate legálne spravené za čo najmenej peňazí, tak stačí vymeniť len vložku, alebo potom si ukážeme druhý spôsob, a to je výmena celého sania za úplne iné. Na našej stránke si viete vybrať už hotové sania od rôznych značiek na rôzne modely aut. To znamená, je to len plug and play. Vyhodíte svoje sanie, dáte tam to druhé, športové, ktoré už je prispôsobené, má všetky kolienka, celé to vedenie už má prispôsobené na to konkrétne vaše auto. Alebo si to viete vyskladať za dosť lacno, si myslím, z našich dielov, čo si za chvíľočku ukážeme. Takže ideme na to, začneme najprv výmenou športovej vložky a potom si ukážeme zvyšok. Čiže toto je športový filter, je to filter od spoločnosti Year, je to francúzsky dodávateľ športových filtrov. Majú či už vložky, alebo len športové filtre otvorené, alebo potom aj nejaké športové sania. Kvalitná silikónová obruba s bavlneným stredom, ktorý ponúka rovnakú kvalitnú filtráciu ako tento filter, ale prepúšťa o dosť viac vzduchu. A výmena je úplne jednoduchá. Tento filter stačí zahodiť a vložíme si tu nový filter, ktorý krásne zapadne na svoje miesto. Treba ho samozrejme adekvátne zatlačiť, aby ten filter vlastne pracoval tak, ako má. Aby to nevznikali nejaké netesnosti. A jednoducho sa ten filterbox zavrie, zašrubujú sa tie skrutky a môže to takto fungovať. Čiže toto je jedna metóda, ako ste videli, trvá to naozaj 2-3 minúty v závislosti od toho, ako ťažko sa rozoberá filterbox. Ale my nepôjdeme touto cestou, keďže auto stávame na Gumbalkan, tak vám chceme ukázať aj trošku aj tú inú stranu. Filter si vyberieme si komplet celý filterbox a nainštalujeme tu športový filter s nejakým našim univerzálnym vedením. Ukážem vám ako na to a verím tomu, že sa vám to bude viac páčiť, aj keď ja osobne preferujem skôr túto metódu, keďže je to veľmi jednoduché a mám pocit, že to dodá rovnaký objem vzduchu do motora a je to veľa rýchlejšie, možno aj lacnejšie a hlavne to vyzerá OM, nič tu nekričí, je to taký slick design. Čiže poďme sa na to pozrieť. Tak, máme to dole. Z tohto celého použijeme v podstate len váhu vzduchu, ktorá by mala mať tiež priemer 70 mm. A na tú váhu vzduchu si dáme filter. Dobre, čiže váhu vzduchu máme dole. A ja som si tu už predpripravil takéto provizorné sanie. Čiže v podstate takéto vedenie alebo akékoľvek iné si viete vyskladať z našich produktov, ktoré máme na stránke. Máme silikónové hadice, ako sme už riešili pri EGR-ku. Máme kolienka, máme rovné, máme dlhé, krátke, naozaj rôzne rozmery, rôzne priemery, rôzne farby, červené, modré, čierne. Čiže viete si vyskladať akúkoľvek sústavu. Či už sa jedná o sústavu sania, či už sa jedná o EGR-ko, alebo či sa jedná o interkulér, vedenie k interkuléru, alebo tieto hadice viete použiť kľudne aj na vodu, na vedenie vody v aute. Ľudia to používajú kľudne na bazény, na čokoľvek. Naozaj je nekonečná predstavivosť, na čo to môžete použiť, keďže sú naozaj veľmi kvalitné tieto hadice. A novinkou v našej ponuke sú už aj hliníkové trubky, ktoré sme doposiaľ mali strieborné. Teraz ich už máme aj v čiernom prevedení, keby ste to chceli mať také nenápadné, že by ste použili čierne hadice, čierne trubky, tak naozaj to vie vyzerať veľmi dobre. A inštalácia je naozaj veľmi jednoduchá. Toto si napojíme na vedenie od turba, tuto si vložíme váhu vzduchu, ktorú jednoducho napojíme. Dáme si tu spony a následne si tu dáme filter. Čiže vieme si to
takto vložiť do toho sania a vieme si tu dať filter. Rátali sme s tým, že to možno nebude sedieť, ako by to malo, preto sme si donesli aj kolienko. Čiže ako som hovoril, máme aj kolienka. Konkrétne tu máme 70 mm kolienka, keďže celé vedenie je 70 mm, takže vieme si tam dať kolienko, môžeme ho trošku zrezať, naozaj predstavovanosti sa medze nekladú, takže vieme si to akokoľvek prispôsobiť. My si to skúsime trošku odrezať, prispôsobiť a za chvíľu sa vrátime, keď si tu budeme nasadzovať filter. A pri tom filtri vám poviem vlastne aj o tom hydrofónnom návleku. Čiže hadicu sme si museli trošku skrátiť. Nakoniec sme tu rovno nepoužili, keďže nám to išlo veľmi dohora. Použili sme 45 stupňovú, ktorú sme si odrezali na potrebný rozmer a teraz nám to vlastne smeruje pekne do toho priestoru, kde bol pôvodný filterbox. Ostáva nám si to už len podoťahovať. Ako ste si všimli, tu nepoužívame vysokotlakové spony, keďže nie je potrebné ich tu používať. Vysokotlakové spony, ako sú tuto, používame najmä na strane motora, kde je tlak, čiže na strane interkulera, pri turbe a podobne. Tu je sanie, čiže znamená, že auto nasáva vzduch, takže tam nevzniká nejaký taký veľký tlak, aby nám to zhadzovalo hadice. Dajme si tu najprv sponu a váha vzduchu ide sem. Dáme si konektor na tú stranu, aby sa nám to uchytávalo veľmi jednoducho. Takto. A dotiahneme si poslednú sponu a za chvíľu vám ukážem ten brutálny filter, ktorý sme tu vymysleli, aj s odtienením, dokonca aj s hydrofónnym návlekom. Takže tu máme filter, ktorý som vám ukazoval. Je od rovnakého výrobcu, ako bola tá vložka, ktorú sme si ukazovali. Môžeme si ju tiež ukázať. Takže Jerko. Rovnaký typ bavlny, rovnaký princíp, zachytávanie čistoty prepúšťa oveľa viac vzduchu ako sériový a my si ho nainštalujeme na toto miesto, ale ešte predtým, ako si ho tam nainštalujeme, tak vám chcem ukázať jednu super vec. Dáme si dole sponu. Keďže pod tú sponu budeme niečo dávať, určite veľa z vás vie, že síce inštalácia filtra je dobrým riešením na prívod dostatočného množstva vzduchu do motora, ale vytvára to aj problém ten, že ak je sanie blízko chladiča, môže sa nám tam dostávať teplý vzduch. Na to je jedno veľmi dobré riešenie a to je takýto tepelný štít. Samozrejme v rôznych rozmeroch ho máme v ponuke, v rôznych farebných prevedeniach. Toto je nejaký takýto opálený, máme čierny, máme klasické strieborné. To sa dáva pod tú sponu, ktorou sa uchytáva filter a nejako takto by nám to malo chrániť ten filter pred nasatím teplého vzduchu. Čiže to je jedna výhoda, ktorú použijeme voči tomu, aby teda ten motor nenasával teplý vzduch, ale ešte voči tomu, aby ten motor nenasával vodu a iné nečistoty, tak používame hydrofónny návlek. Ako som hovoril, som veľmi prekvapený, že to nejako ľudia nepoznajú a veľakrát vidím ľudí, že majú filter vyvedený do narazníku alebo niekde za svetlom a podobne, proste na niektoré miesta, kde je veľmi ľahký prístup vody. A to je dosť nebezpečné, keďže tieto filtre veľmi radi pijú vodu a potom vám to môže poškodiť motor, čiže na to si treba dávať pozor. Presne na zabránenie prívodu vody do filtra sa používa tento hydrofónny návlek. Je to návlek, ktorý prepúšťa vzduch, ale má také veľmi malé otvory, ktoré neprepustia vodu. Inštaluje sa strašne jednoducho. Navlečie sa ako ponožka alebo nejaký kondóm na ten filter. Je to doslova ako nejaký kondóm, ktorý v podstate chráni ten filter voči tomu, aby nenasal nejaké nečistoty. Musíte si samozrejme zvoliť správny priemer, teda správny rozmer. Väčšinou sa to vyberá podľa priemeru filtra a podľa výšky filtra. Takže my sme zvolili správny, ktorý má presne výšku filtra. Takto to nejako vyzerá a auto je teraz ochránené voči vode. Ešte si na to dáme túto ochranu tepelnú a môžeme to nainštalovať. Tak a môžeme si to dotiahnuť. Opäť podotýkam, treba dávať pozor, aby sa tie kontakty, alebo teda kontakty batérie nedotýkali toho tepelného štítu, aby nedochádzalo k nejakému skratu alebo k nejakým iným problémom. Treba myslieť aj na to, aby sa ten kryt potom nedotýkal náhodou kapoty, proste aby si tu nič nezavadzalo ničomu, aby to dokázalo fungovať. Zapojíme si váhu vzduchu.
A teraz nám nastáva v podstate ďalšia vec, ktorú by sme mali spraviť, a to je uchytenie toho filtra, keďže vidíme, že nám to trošku lieta. Niekto to rieši jednoduchým stiahnutím zipom alebo niečím iným. My máme jednu vychytávku, konkrétne sa jedná o takéto uchyty, ako som hovoril, buď na splitter, na narazník alebo na čokoľvek iné. A aj takéto riešenie sa dá použiť na prichytenie filtra, čiže nájdeme nejaké miesto, kde by sme to mohli dať, buď o nejakú sponu, alebo niečo podobné, dá sa to vyťahnuť, dá sa to trošku roztiahnuť, takže vieme si to aj nastaviť a vymyslíme nejaké uchytenie. Keď už máme sanie v podstate celé poskladané, tak musíme vyriešiť ešte jednu vec, a to je pripojiť potlak, ktorý išiel pôvodne do filterboxu. Na to máme jedno veľmi šikovné riešenie, a to je takéto pripojenie, ktoré sa navrtá do gumenej hadice alebo do silikónovej hadice, zaistí sa maticou a tým pádom vieme ťahať potlak zo sania. Takže takto nejako vyzerá skoro finálny produkt. Už nám ostáva to len pozapájať, nahodiť tú kryt motora a v podstate takto nejako veľmi jednoducho, v podstate za veľmi krátky čas si viete vyskladať vlastné sanie, či už sa jedná o benzínové auto, o dieselové auto, o akékoľvek auto. Je to vlastne len na vašej kreativite a jediné, čo potrebujete vedieť, sú priemery výstupov a na aký filter sa potrebujete dostať. Z našich produktov si viete naozaj vyskladať čokoľvek. Keďže máme v ponuke rôzne uhly, rôzne priemery, fakt je to len na vašej kreativite a je to na tom, ako sa veľmi chcete vyhrať. Kľudne sme tu mohli spraviť takú vec, že sme mohli baterku presunúť do kufra, vybrať svetlo, dať ten filter až tuto, hej, to sa bavíme o nejakých extrémnejších premenách. Kľudne sme tu mohli dať aj nejaký hotový filterbox s nejakým kompletným saním, ktorý si viete u nás kúpiť od spoločnosti Ramer a od nejakých iných, čiže dá sa s tým do nekonečna vyhrávať. My sme urobili nejaké takéto rýchle, jednoduché riešenie, ktoré si myslím, že prežije nejaký gumbalkan. Je tu ochrana tepelná, je tu ochrana voči vode a ešte, Oliver, poď sem, tu sa môžeme pozrieť, tu je aj vlastne držiak, ktorý sme vyrobili. Radšej mimo kameru, pretože to dalo zabrať viac, ako sme predpokladali, ale je to ten držiak, ktorý používame väčšinou na splitre. Uchytili sme si to vedľa držiaka na baterku a drží to, myslím, že dosť pevne celý ten filter a nebude to lietať hore-dole. Už nám ostáva naozaj len zapojiť si tie chýbajúce potlaky do toho výstupu, ktorý sme tu mali. Môžeme si zapojiť váhu vzduchu a myslím, že máme hotové. Ešte si nahodíme rozperu a pre toto video máme hotové, takže poďme sa na to vrhnúť. Potrebujeme si navrtať diery do misiek tlmiča, keďže Golf nemá klasické uchytenie, kde vám trčia štifty z tlmiča, ale má takéto gumené hore s jednou maticou, čiže musíme si navrtať diery a následne si osadíme rozperu, podoťahujeme, tým pádom tá rozpera vlastne zafixuje celý ten predok, trošku ho vystuží a bude to aj dobre vyzerať. Takže poďme na to. Čus, vítam te u nového videa. Posledná vec, ktorú budeme inštalovať, je rozper na tyč tlmičov. Čiže, ako som hovoril, Golf tu nemá klasické štifty, ani skrutky, ktoré by nám tu trčali, čiže musíme si tie diery navrtať. Rozpera bude umiestnená nejako takto. Ja som si už predznačil v podstate tie diery, ktoré budeme vrtať. Tu vám trošku zavadzia tá váha vzduchu, ktorú sme tu dali, ale to nevadí. Tým, že to máme na sponách, tak si to vieme trošku pootočiť. Čiže navrtáme si diery, dáme si tam skrutky, uchytíme ich vlastne bezpečnostnou maticou zo spodu a takto si vlastne zviažeme celé tie misky tlmičov. A podľa mňa to vyzerá dobre, bude to určite slúžiť ako aj dobrý stabilizačný doplnok, aj keď pri tomto aute nejakú stabilizáciu neočakávame, keďže to budeme ešte dvíhať a bude to loziť hore-dole po balkánskych krajinách. Čiže idem po vrtačku a ideme si to navrtať. Yeah!
Ďakujem, že ste dopozerali toto video až do konca a teším sa na ďalšie stretnutia s vami pri ďalších videách. Takto nejako vyzerá momentálne náš motorový priestor. Verím tomu, že sa to ešte bude meniť a bude to stále vyzerať lepšie a lepšie. Takže zdieľajte toto video, napíšte nejaký zaujímavý komentár a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.